predošlom videu, v ktorom som rozoberal popularitu našej obľúbenej hry, sa nazbieralo neuveriteľných 67 zhliadnutí. Za tento výnimočný výsledok sa chcem poďakovať tým dvom cigánskym rodinám, čo si moje video pozreli. Vďaka vašej podpore som sa rozhodol urobiť ďalšiu časť. Kto však podporu dnes nedostane, je Counter-Strike 2. Áno, v prvom videu rozoberám, prečo je táto hra populárna a v druhom, čo sa mi v nej nepáči. Ako veterán tejto hry, kde mám odohratých 1300 hodín, si dovolím povedať, že hra nie je taká ideálna a určite si nezaslúži takú popularitu vzhľadom na jej stav. A samozrejme všetko je môj osobný názor, so štípkou satíry, takže neberte to príliš vážne. Pohodlne sa usaďte a vypočujte si môj monológ, ako rozprávam sám so sebou. Premiér. Herný mod Premiér, ktorý bol pridaný ešte do CSGO, sa mal stať alternatívou k Faceitu a klasickému matchmakingu. Dôvody na jeho vytvorenie boli jasné. Starému ranking systému s 18 rankami chápal snad len Gabe Newell a samotný pán. V prvom rade disbalance tímov. Klasická situácia. Idete si zahrať vo dvojici s kamošom a proti vám stojí full stack 5 hráčov. Tí pravdepodobne sedia spolu na Discorde a neustále si dávajú info. Na druhej strane ste vy dvaja s ďalšími 3 opicami, ktoré daj Bože napíšu info aspoň do chatu. Premiér sa navyše neoplatí hrať seriózne, keďže za vysoký rank nedostanete nič, okrem medailí namaľovanej vo farbách vášho ratingu. Určite by to bolo skvelé, keby to Valve zrealizovalo ako v iných hrách, kde za svoj výkon na konci sezóny dostanete bedňu s kľúčom, skin alebo aspoň keychain. Momentálne v hre je len weekly drop, alebo lepšie povedané weekly shit, keďže najcennejšie čo môžete dostať je bedňa, aj to bez kľúča. A po jednom z updateov už len terminál. V skratke, chýba akákoľvek motivácia hrať Premiér. Mod Premiér samo sebe nie je zlý nápad, ale určite by sa dal zrealizovať oveľa lepšie. Navyše pri porovnaní s Faceitom, veľa ľudí stále vyzdvihuje Faceit kvôli oveľa menšiemu počtu cheaterov. Avšak Valve už dobre poznáme, keď im niečo negeneruje obrovské peniaze, jednoducho na tom pracovať nebudú. Eventy, nové zbrane, nové herné módy či mechaniky, presne toto v CS2 neuvidíte. Za takmer 3 roky, od predstavenia hry do nej nebolo pridané takmer nič nové, ak nerátame prerobené mapy a bedne so skinmi. Jednoducho nič. Updaty boli celkovo zriedkavé už v závere éry CSGO. O čom sa bavíme, keď za posledných 6 rokov vydalo Valve len 3 plnohodnotné operácie a do CS2 len jej kastrovanú verziu Armory Pass. Najviac vytočí fakt, že vývojári majú na rukách absolútne všetko potrebné na to, aby vytvorili skvelé oficiálne módy. Vidíme to na samotných hráčoch, ktorí na komunitných mapách sami dokážu vytvoriť prop hunt, surf a kopec ďalších vecí. Ale však načo? Ale taká Dota 2 dostáva od Valve oveľa väčšiu pozornosť. V komunite je už ľudovo známe, že Counter-Strike je neobľúbené dieťa Valve. Vidno to dokonca aj na e-športových turnajoch, kde sa na dotačskom The International objavoval sám Gabe Newell. Viete, čo je horšie ako nepridávanie updateov? Vyrezávanie obsahu z hry. Bavíme sa opäť o novej verzii CS2, ktorá síce priniesla novinky ako vylepšenú grafiku, interaktívne smoky, nový interfejs, modely zbraní a aj iné mikroveci, no koniec koncov je to stále len CSGO v peknom obale. Lenže v porovnaní s ním bola z hry odstranená obrovská hromada vecí a teraz sa nebavíme o bugoch a glitchoch. Z hry zmizli mapy ako Shordust či legendárny Lake, odstranili hromadu map z herných módov a dokonca aj samotné módy ako Demolition či Flying Scoutsman. Odišiel aj Battle Royale mód, Danger Zone, ktorý mne osobne nesmierne chýba. Preč sú aj rôzne užitočné príkazy do konzoly, napríklad legendárny R Draw Other Models, známy ako legálny wallhack. Možno pre niekoho to nebude dôležitá záležitosť, ale vec, ktorá ma na CS2 vytáča úplne najviac, sú odstránené frakcie a unikátne modely postav z jednotlivých map. V starej verzii mala každá mapa svoje vlastné unikátne modely. Napríklad na mape Inferno boli tzv. Separatisti, reálna teroristická skupina, ktorá kedysi pôsobila v Španielsku a Francúzsku. Na Dust 2 a Shorduste zasa bojovali IDF, teda izraelské špeciálne jednotky, alebo moja obľúbená frakcia anarchistov, ktorí boli exkluzívne len na mape Office. Páčili sa mi hlavne kvôli svojim mikinám, keďže rukavy boli navzájom aj rukavicami, čo vyzeralo úplne super. Podobne na tom boli aj piráti, ktorí pre zmenu nemali rukavice vôbec. Bohužiaľ, Valve sa rozhodlo tieto historické frakcie kompletne vymazať.
A teraz máme na všetkých mapách tie isté, základné, generické modely. Najhoršie na tom je, že za tieto staré klasické postavy si nezahráš už ani za peniaze, keďže sprístupnených je iba niekoľko frakcií a v blízkej dobe ich už v hre určite neuvidíme, keďže niekto je tu greedy a potrebuje love. Bonus. Pravdou však zostáva, že Valve do hry stále pridáva nový obsah, no robí to v malom množstve a s obrovským počtom otáznikov. Dokonalým príkladom sú terminály. Typci pridali bedňu, kde nepotrebuješ klasický kľúč, ale keď ju otvoríš, dostaneš na výber zo 4 skinov, ktoré ti agent ponúka za sebou, čiže každý ďalší môže byť horší alebo lepší. Háčik je v tom, že ten skin si potom aj tak musíš kúpiť za peniaze. Často to navyše cenovo vychádza drahšie, než keby ste si ten skin kúpili priamo na Steam markete. Takže keď vám aj padne červený skin, stále to nie je dôvod pre radosť, kým zaň znova nezaplatíte. Ak sa ho predsa len rozhodnete kúpiť, ako prvý vlastník dostanete k skinu NFT nálepku, ktorá hovorí, že ste jeho prvým majiteľom. Ponúka sa legitímna otázka. Na čo toto vôbec pridali do hry? Aký zmysel má otvárať bedne, keď vám dropne dobrý skin a vy si zaň musíte ešte raz priplatiť? A na čo pridali keychainy? Však nehráme Standoff 2. Ďakujem vám za pozornosť, idem sa asi zastreliť. CS2 samozrejme.